a vidím, že kto sa na mape nachádza. Poď sem. A niekto chodil okolo knižnice, počkaj. Dobre. Traja sú v študovni a jeden bol v knižnici. Jeden, keď sa spustil, alebo všetci boli pri svetlách, jeden bol pri bazéne a jeden bol v knižnici na opačnej strane úplne. Počkaj. Vecie, poď. Ty si pekný hajzlik. No. Opiče. Halo, zdroví v píču. Dobre, ale... Ja som nevedel, že mi môžeš tú bombu vrať. Kurva. Nemôžem brať bombu. Kurva. Jaký je kúla na tú bombu? On mi dal bombu. Ja hrajem divadlo na skener, lebo on chce sledovať ľudí. Ja som tam čakal náku, dal na bombu, kokot mi ju dal späť. Nediskusie fakt, kokot. Ja som nevedel, jak to funguje, inak by som išiel od teba do piče. On kričal, počkaj, kde ideš, počkaj. Ale s tou bombou som zajebal tak 5 ľudí asi toto.